Minulosť sa nedá dodatočne meniť. Čo sa stalo, neodstane sa. Ale ten, kto zatvára oči pred minulosťou, slepne aj v prítomnosti. Povstanie je najkrajšou históriou našich novodobých dejín. Zanechalo nám krásny odkaz, aby sme mohli žiť, študovať či pracovať v pokoji a mieri, aby nasledujúce generácie nepoznali hrôzy vojny. Hodnoty, za ktoré s kamarátmi a spolubojovníkmi vojnový veterán Alois Fuňák bojoval, platia dodnes. Narodil sa 3. septembra 1921 v Zborove nad Bystricou v okrese Čadca. Mal 4 staršie sestry, Magdalénu, Alojziu, Hedvigu a Jozefínu, ale pre všetkých to vždy boli Magdalénka, Lojzinka, Hedvinka a Jozefínka. Otec sa volal Ján Fuňák, mama Barbora Piteková. Keď mal malý Lojzík 3 roky, zomrela mu mama a tak ho vychovávala najstaršia sestra Magdalénka. Po skončení 8 tried ľudovej školy pomáhal otcovi a sestre s prácou v hospodárstve. Neskôr krátky čas pracoval aj v Nemecku a v Čechách, aby pomohol rodine. Keď mu zomrel otec, mal 22 rokov. Od 1. októbra 1942 nastúpil ako 21-ročný na vojenskú službu k delostreleckému pluku v Kežmarku. Po nástupe na vojenskú službu do Kežmarku si môj otec viedol taký denník, ktorý ostal ako pamiatka na tie časy. V nadpise je Alois Fuňák, Kežmarok. Pár ukážok takých z toho. Spomienky z vojny. Je tu dátum, ktorý to zachycuje, kedy to začalo. 1. októbra 1924. Začína to hneď napríklad takým smrtným listom. Je to také žartovnejšie. Všetkým známym priateľkám a priateľom. Dovolujem si oznámiť, že dňa 10. januára 1942 zomrel môj drahomilovaný civil. Života pozbavený bol na 2 ťažké roky v Poprade. Pozostatky boli zabalené do rodného kraja, do obce Zborová, mojim drahým rodičom. Sú tu aj ohlášky vojaka. Vstupuje do stavu vojenského slobodný syn slovenskej armády Fuňák Alois. Berie si slobodné dievča pušku vzor 24 po nebohej zbrojovke v Brne. Je tu aj jedna stránka, ktorá dokazuje takú úžasnú trpezlivosť otcovu. Bol trpezlivý, pedantný, keď ozdobil s tuškami a maličkým nožikom narezával také medzery, cez ktoré potom vypletal tie stužky. Sú tu aj také spomienky nováčika, všetko väčšinou také žartovné, o láske, o túžbách, o tom živote, ktorý mali v tých kasárniach. V júli 1942 bol odvelený k 2. výcvikovej batérii na Oremovlas v okolí Banskej Bystrice. Už odratával dni, kedy sa bude môcť vrátiť do rodných Kysúc, do Zborova nad Bystricou, ale nadišiel 29. august 1944, keď vypuklo povstanie a on sa stal príslušníkom 1. Československej armády na Slovensku. V ten deň minister národnej obrany slovenského štátu Ferdinand Čatloš v rozhlase oznámil príchod nemeckých okupačných vojsk na Slovensko. A tak jeho návrat do rodnej dediny vôbec neprichádzal do úvahy. Zapojil sa do bojov proti nemeckej armáde a od vypuknutia Slovenského národného povstania sa ho aktívne zúčastňoval ako vojak Slovenskej armády pod vedením podplukovníka Jána Goliana. Vojenský osobný preukaz. Potvrdzujem, že vojak Fuňák Alois je príslušníkom Československej armády na území Slovenska. Pravdepodobne je to modrý kameň, v modrom kameni, dňa 20. septembra 1944. Spája sa s tým taká príhoda, že keď ich zajali, tak ten nemecký vojak, ktorý mu to našiel,
tak mu to od zlosti vytrhol, roztrhol to na poli a zahodil na zem. Bolo to veľmi nebezpečné, ale otec tajne si aspoň pár listov zobral späť, takže tu nejaké listy chýbajú. Začína to až 6. listom. Tu je aspoň záznam, že prisahal dňa 1. novembra 1944 a 8. septembra 1944 Československá armáda tu je. Ďalej je tu napríklad, potvrdzujem, že majiteľ tohoto vojnového osobného preukazu koná službu od 29. augusta 1944 v Československej armáde na Slovensku. Modrý kameň 8.9. a podpis. Jeho bojovú jednotku nasadili v okolí Pliešoviec a počas bojov medzi Zvolenom a Banskou Bystricou ho zranila do ľavej nohy črepina z granátu. V takýchto košoch vyslaných slamov sa prevážali míny alebo delostrelecké granáty. A ja ako malé dievčatko som našla vlastne posledný kus, vtedy som ešte nevedela, na čo to slúži, tak ja som sa potešila, že som našla vázu na sušené kvety. Dlhé roky mi takto slúžila. Teraz slúži na to, že to mám tam odložené dážniky a pamiatku na otca, vyrezávanú krásnu paličku, ktorú si pomáhal pri chôdzi vo vysokom veku. Po zatlačení povstania dohovor 24-ročný Alojz Fuňák spolu s ostatnými vojakmi odišiel do lesov a dostali sa k obci Folkušová. Bol koniec októbra 1944, keď ich tam z nenazdajky obklúčilo nemecké vojsko a odtransportovalo najprv do zajateckého tábora Krems a po troch týždňoch ich previezli do zajateckého tábora Linz v Rakúsku. Každý deň chodili väzni pracovať podľa požiadavok mesta. Odstraňovali ruiny po bombardovaní a ďalšie škody, opravovali cesty. Spolu s pyrotechnikmi odpratávali vybuchnuté i nevybuchnuté míny. Keď sa k mestu začala približovať delostrelecká paľba, nečakane nemeckí dozorcovia a strážnici väzňov pozatvárali do barakov a sami utiekli. Do zajateckého tábora vkročilo vytúžené oslobodenie. Jeho životný príbeh bol zachytený v knihe Magdalény Lavrincovej Život zrodený zo smrti. Bol to zajatecký tábor, takže o niečo miernejší, ako boli koncentračné tábory. Ale aj v nich bolo ťažko prežiť. Každý dostal na miesto mena číslo. Alojz Fuňák číslo 108150, na ktoré sa hlásil. Zajatci na nohaviciach vpredu nad kolenom na jednej nohe mali napísané bielou farbou veľké písmeno K, na druhej nohe písmeno G. Biele písmená KG boli aj na chrbtovej strane odevu. Znamenali Kriegerisch Gefangene, po slovensky vojenský zajatec. Alojz Fuňák sa domov vrátil po strastiplnej ceste 3. júla 1945 a po zotavení, keďže bol ľahšie ranený do ľavej nohy, nastúpil v septembri 1945 do Zboru národnej bezpečnosti ZNB. Dnes by sme povedali polície na východnom Slovensku, najprv v Prešove, potom vo Vyšných Raslaviciach. Tam sa spoznal so svojou budúcou manželkou Annou Eštokovou z Buclovian. Vzali sa 3. septembra 1949, v deň jeho 28. narodenín. Mali spolu jednu dcéru, Malvínu. Od roku 1955 žil s rodinou v Bardejove. Popri zamestnaní si doplnil vzdelanie, absolvoval strednú všeobecnú vzdelávaciu školu s maturitou, dnešné gymnázium v Bardejove, a 6-týždňový kurz Zboru národnej bezpečnosti v Olomouci v Čechách. Mal rád prírodu, veľa času trávil s rodinou na chalupe manželkyných rodičov, veľa cestovali po Slovensku i v zahraničí. Členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov bol od roku 1948.
Takto si na ňo spomínajú jeho najbližší spolupracovníci a kolegovia. Pána Fuňaka registrujem tak z roku 2005-2006, kedy som začal funkcionáriť tu v našom zväze. Pri tejto práci, hlavne tej tajomníckej, on prišiel hoci kedy na takú debatu, na času. On sa spýtal, či netreba dať niečo pomôcť, či dačo neorganizujeme, no na všetkých tých našich akciách. Tam som mu vďačný za to. Ďalšia vec, ktorá s ním, on bol roky, rokuce predseda základnej organizácie číslo 1 našej oblasti organizácie. Veľmi si vážime prácu pána Fuňaka, ktorú vykonal v prospech našej mládeži, ale aj odkaz, ktorý zanechal. Veľmi rád sa zúčastňoval besied, ktoré sme organizovali na našich základných školách. Bol veľmi nápomocný aj pri organizovaní vedomostnej súťaže medzníky druhej svetovej vojny, na ktorej sa priamo zúčastňoval a oceňoval našich žiakov a detí za ich vedomosti. Často sme s pánom Fuňákom diskutovali o tom, že ak si svoju mládež nepodchytíme sami, podchytia nám ju iní. Môj otec bol členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov neuveriteľných 73 rokov. Mal rôzne funkcie v priebehu tých rokov, v závere už potom pracoval hlavne s tou mládežou, chodil na besedy. Tie besedy organizovala nedávno zosnulá nebohá Anka Petričová, ktorá sa tomu veľmi venovala. A spolu s mojím otcom a nebohým pánom Michalom Dunčákom, ktorý bol partizánom, tak chodili na tie besedy spoločne a v tých spomienkach sa vzácne doplňali. 24. augusta 2008 ho minister obrany Slovenskej republiky povýšil do vojenskej hodnosti kapitán. Spoločne vzdávame hold, úctu a poďakovanie generácii našich občanov, ktorá sa narodila pred 100 rokmi a pred 80 rokmi sa dokázala zorganizovať a rozhodla sa postaviť na odpor v protifašistickom odboji. Takým bol nebohý pán Alojz Fuňák, priamy účastník odboja, vojnový veterán, obchránca a budovateľ vlasti, člen a funkcionár Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a manžel, otec rodiny, priateľ a aktívny spoluobčan. Inšpiratívnu iniciatívu Malviny Fuňákovej, Alojzovej dcery, na stručné zdokumentovanie otcovho pôsobenia v jeho živote nech je príkladom pre ďalšie rodiny a spoločenstva. V decembri roku 2018, vo veku 97 rokov, mu diagnostikovali ťažkú chorobu. A tak vzhľadom na potrebnú celodennú zdravotnú a opatrovateľskú starostlivosť bol spolu s manželkou, 90-ročnou, ktorej zdravotný stav tiež vyžadoval celodennú zdravotnú a opatrovateľskú starostlivosť, umiestnený v sociálnom dome Antik, nezisková organizácia Bardejov. Tak toto je kronika nášho zariadenia, kde dokumentujeme rôzne životné udalosti našich klientov, teda, ktorí sú v našom zariadení. Toto je platinová svadba, ktorú u nás oslávili manželia Fuňákovci presne v deň narodenia pána Fuňáka 3. septembra 2019. Som veľmi rád, že môžem sedieť vedľa takéhoto človeka, ako je pán Fuňák. Je to človek, ktorý je životom veľmi zbičovaný. Prešiel frontu. Do nášho zariadenia sociálneho domu Antik prišiel v januári tohto roka aj s pani manželkou, kde u nás oslavili 70. výročie spolužitia. Nechcem opomenúť aj na jeho úžasnú milovanú dceru, ktorá sa o neho stará. Starala sa o takisto už nebohú mamu. Jej patrí veľká vďaka. Ja sa teším, že pán Fuňák je ešte v takej kondícii pri takomto veku.
Počas svojho života bol ocenený za svoju prácu a za aktívnu účasť v Slovenskom národnom povstaní mnohými oceneniami a medailami, z ktorých spomenieme aspoň niektoré. Medaila za zásluhy o obranu vlasti 1956, medaila za službu vlasti 1975, čestná medaila prvého stupňa Zaslúžilý bojovník proti fašizmu 1993, pamätná medaila Milana Rastislava Štefánika prvého stupňa 2001, cena primátora mesta za zásluhy o rozvoj mesta Bardejov 2007, odznak a legitimácia Vojnový veterán 2008, pamätná medaila ministra obrany za účasť v boji proti fašizmu a za oslobodenie vlasti 2009, pamätná medaila 3. stupňa Československej obce legionárskej za zásluhy o obnovu a šírenie legionárskych tradícií 2009, medaila Milana Rastislava Štefánika 2. stupňa 2011, pamätná medaila ministra obrany Slovenskej republiky 3. stupňa 2011. Zo zahraničných 3 medaily Ruskej federácie v rokoch 1997, 2004 a 2010. Medaila od prezidenta Ukrajiny 2010. Medaila od ministra obrany Českej republiky 2015. V roku 2019 mu bola udelená ministrom obrany Slovenskej republiky pamätná medaila k 75. výročiu Slovenského národného povstania a skončenia druhej svetovej vojny. Dokopy mu bolo udelených 27 medailí. Túto medailu za neho prevzala 6. októbra 2019 na Dukle jeho dcéra, keďže bol práve v nemocnici, a odovzdala mu ju spolu s pozdravmi od vládnych činiteľov. Dávam ti od pána ministra obrany tú medailu, čo si dostal k 75. výročiu ukončenia druhej svetovej vojny a k 75. výročiu Slovenského národného povstania. A ešte taký pamätný list od pána ministra, to takisto k tomu výročiu. Toto ti dám tu. No, tak blahoželám. Blahoželám k takému významnému oceneniu. Ja sa takisto pripájam ako majiteľ tohto zariadenia a že ste u nás a verím, že ešte dlhšie budete u nás v zdraví a v pohode, a to, čo ste dostali od pána ministra, úprimne vám prajem, aby si to ten človek, ktorý je na Slovensku žijúci v takomto veku, najviac zaslúžite. Všetko dobré. Takmer v každej rodine boli a sú predkovia, ktorí si zaslúžia od nás a nasledujúci generácii úctu a vďačnosť za naše žitie v našej slobodnej spoločnosti, usporiadaných mestách a obciach, súdržných a šťastných rodinách v primeranom zdraví. Zomrel 15. októbra 2019, 17 dní po smrti svojej manželky Anny. Česť jeho pamiatke.